Skoro 120 účastníkov aj s dobrovoľnými hasičmi, ktorí zabezpečovali cesty, sme narátali vo štvrtok v Hodruši Hámroch na druhom ročníku Lampionového sprievodu. A to sme ešte nerátali štvornohých účastníkov. To už pomaly ani si nepamätáme, ako to vzniklo. My sme jeden čas tak zborovne, akože sedeli spolu, debatujeme niekedy, čo by sme s deckami akože robili s našimi aj v školskom klube alebo takto akože celkové. A tak, taký nápad sme mali, že možno že aj niečo, že v obci by sme niečo nové, nejakú novú akciu mohli vymyslieť. A že Lampionový sprievod jednoducho. Tak nás to napadlo, také niečo. Trasa bola oproti minulému ročníku trochu pozmenená tak, aby sa vyhli hlavnej ceste. Od školy viedla na nové sídlisko, odtiaľ zase na staré a späť. Skvelá 3/4-hodinová večerná prechádzka. Čo to držíte? Čo to je? Lampiony. Áno, a to ste si vyrobili sami? Nie. A na čo slúži taký lampión podľa teba? Na svietenie na cestu. Áno. A si tu prvýkrát alebo... Prvýkrát. Ako sa ti tu páči? Dobre. Prídeš isto aj o rok? Asi, hej. Ľúbi sa mi, boli sme aj pred rokom, keď mal rok, teraz má dva, tak sme tu. Tak je to také príjemné. Brata má vpredu. No s lampášikom. Čo to máte v ruke? Lampióny. Áno. A na čo slúži podľa vás? Prečo ho máte? Lebo a my siečili. Aha. A to ste si z domu priniesli? Áno. A ako sa vám to páči? Gople. Hej. No veľmi sa mi to páči. Minulý rok to bolo nádherné a teraz je to zase ešte nás je viacej, je to krásne. Mm-hmm. A čo tam máš v tej ruke? Ja sa teba chcem spýtať. Čo to tam máš? Rukavice. A to, čo ti svieti, blíka, čo to je? Svetlo. Lampión. Samozrejme, ohromný sprievod obcov na čele s hasičmi zaujal aj tých, ktorí sa ho nezúčastnili alebo nemohli zúčastniť. Po návrate do školy čakalo na všetkých občerstvenie a dokonca tombola. Mali sme tombolu, tá súvisla s akciou, dávali sme tzv. Lampióny šťastia sme rozdávali, potom sme jeden dokonca aj vypustili, čo sa nám aj podarilo úspešne. No a ako občerstvenie tiež bolo, čajík pre deti, čajík pre dospelých a aj slaná pochuťka sa našla. Niektoré lampióny sa podarilo vypustiť, iné skončili zhorené na zemi. No boli situácie, kedy deti, hlavne tie školou povinné, zajasali, keď lampión smeroval rovno na školu. No žiaľ, alebo našťastie, sa nič strašné nekonalo. Veď aj tak akcia bola pod dohľadom hasičov. Každopádne druhý ročník lampionového sprievodu sa vydaril, počasie vydržalo, takže zase o rok. Myslím, že na rok určite a čo pridáme niečo nové, to ešte teraz vôbec nevieme, ešte uvidíme. Asi tak.